Vedľa mňa sedí farmaceutka z lekárni Dr. Max Martina Macková, s ktorou sa budeme rozprávať o najčastejších zdravotných problémoch novorodencov a tiež o tom, ktoré produkty z lekárne môžu s týmito problémami pomôcť. Čo sú to mliečne chrasty a ako ich identifikovať? Mliečne chrasty, alebo odborne nazývané seboroická dermatitida, sú najčastejšie sa vyskytujúce na pokožke hlavy u bábetiek. Najčastejšie medzi 2. až 6. mesiacom života. Sa môžu vyskytovať aj na tvári, na krku alebo iných častiach tela. Mliečne chrasty sa prejavujú ako žlté mastné škvrny na pokožke hlavy. Vznikajú nadmernou produkciou kožného mazu a nahromadením odomretých kožných buniek na pokožky hlavy. Čo proti týmto mliečnym chrastam pomáha? Ako sa ich dokáže rodič zbaviť? Najdôležitejšou metódou, ako sa zbaviť mliečnych chrast, je dôkladná hygiena. Výber správneho šampónu pre bábätko, zabezpečovať pravidelnú hygienu hlavičky, odstrániť dané mliečne chrasty. Taktiež okrem tohto šampónu na ľahšie vyčesanie tých škvrn môžeme použiť jemný hrebeň, čo tiež uľahčuje odstrániť dané škvrny aj tú masnotu z tej pokožky hlavy. Na urýchlenie liečby môžeme použiť pred samotnou aplikáciou, čiže pred umývaním hlavičky, nejaký olej, ktorý vlastne zmäkčí tú pokožku tej hlavičky a tým pádom sa nám aj ľahšie odstráni, teda pomôže sa odstrániť tie dané škvrny. Aj mas. Môže sa použiť detský olej, olivový olej alebo kokosový olej. Ďalším takým veľmi rozšíreným problémom u bábetiek je kolika. Ako rozoznať, kedy sa jedná už o problém, že ide o túto koliku a kedy je to len taký bežný plač? Kolika je sprevádzaná intenzívnym plačom. Pri tomto intenzívnom plači môžeme povedať, že už ide o koliku. Samozrejme sú tam aj iné symptómy. Áno, môžeme spozorovať napríklad, že nožičky bábätka sú zdvihnuté k brúšku, môže byť to brúško napäté, bábätko je celé nepokojné a je ťažko utišiť ho. Ako sa dajú príznaky tejto koliky zmierniť? Príznaky koliky sa dajú zmierniť viacerými spôsobmi. Z lekárne sú najvhodnejšie rôzne bylinkové čaje, napríklad feniklový čaj alebo rumančekový čaj. Taktiež môžeme zvoliť aj kvapky, ktoré obsahujú liečivo simetikón. Ten nám pomáha vlastne aj pri odbúravaní plynov daných čriev. Tiež pomáha aj pri krčoch ako takých. Okrem týchto metód môžeme použiť aj masáž brúška, čiže masírovať brúško smerohodinových ručičiek počas napríklad prebalovania alebo po kúpaní bábätka. Môžeme mu pomôcť trošku precvičiť nožičkami, napríklad bicyklovaním. Tým sa vlastne stimuluje trávenie a odstráni sa plynatosť. Ďalšia vhodná metóda na zbavenie sa koliky je aplikovať teplý obklad na brúško. Tým sa vlastne uvoľnia svaly a zmierni sa pocit napätia. Čo je ešte veľmi dôležité, je dbať na stravu matky. Matka, ak dojčí, by si mala dávať pozor na niektoré potraviny, ktoré by mohli vyvolávať nadúvanie aj plynatosť bábätiek. Hlavne napríklad sú to sytené nápoje, strukoviny alebo kapusta. Ešte takou metódou pri kolikách, tým, že tie bábätká sú nepokojné, zvoliť nejakú jemnú hudbu aj v nejakých tých rovnakých frekvenciách, ako je šum mora alebo dážď, kedy sa zvyknú bábätká ukludniť, alebo privinúť si ho k sebe, áno, buď pomocou nosiča, alebo kontakt telo matky na telo bábätka. Čo pomáha pri plienkovej dermatitíde? Plienková dermatitída je pojem, ktorý často mamičky používajú ako zapáreniny. Prejavuje sa teda ako opuchnutá, suchá, šupinatá pokožka, ktorá je sprevádzaná červenými a podráždenými škvrnami. Existuje proti plienkovej dermatitíde nejaká prevencia, alebo ten postup je rovnaký, či to dieťa má tú chorobu alebo nemá? Veľmi dobrá otázka. Myslím si,
či má bábätko plienkovú dermatitidu alebo nie, treba vždy dbať na tieto kroky. Čiže treba tú pokožku po každej jednej stolici alebo teda úniku moču vymeniť, treba ju osušiť, aby bola suchá, teda aby nevznikla tam vlhkosť. Určite odporúčam aplikovať ochranné krémy s obsahom zinku alebo lanolínu. Taktiež sú vhodné aj rôzne oleje, ako je napríklad mandlový olej, olivový olej, kokosový olej. Na zapáreniny sú vhodné aj rôzne ochranné krémy s obsahom zinku alebo lanolínu. Taktiež sa môžu použiť aj rôzne prírodné oleje, ako je napríklad olivový olej, kokosový, mandlový. Veľmi dobrá pomôcka je aj aloe vera, nechtík lekársky alebo bambucké maslo. Má na túto plienkovú dermatitidu vplyv tiež to, či je správne vybratá plienka pre dieťa? Určite áno. Musí sa hlavne zabezpečiť, aby ten okraj tých plienok bol pevný, aby tam bola manžeta, ktorá by držala vlastne tú správnu vlhkosť, aby nevznikala táto plienková dermatitida. Ako správne vybrať plienku? Plienky treba určite vyberať podľa hmotnosti aj podľa veku toho bábätka. Môžu byť aj jednorázové plienky alebo tkanivové plienky, ktoré sú väčšinou buď z bavlny alebo bambusu, ktoré sú u niektorých bábätiek aj menej dráždivé na pokožku ako tie jednorázové. Existuje nejaká prevencia proti syndrómu náhleho úmrtia dojčiat? Odporúča sa určite pri spánku bábätko pokladať na chrbát, určite nie na bok alebo na brúško. Treba odstrániť všetky predmety z postielky, čiže nadbytočné vankúše. Treba zvoliť aj tvrdší matrac, nie mäkký a pravidelne kontrolovať aj teplotu bábätka. Oplatí sa používať monitory dychu? Monitor dychu je, myslím si, že veľmi dôležitá zdravotnícka pomôcka na začiatku každého jedného života, pretože sleduje dýchanie, či pravidelné, nepravidelné a na základe toho vieme predísť tomuto syndrómu. Monitor dychu sa dá v každej jednej lekárni kúpiť. Je aj taká voľba vypožičania si to v určitých lekárniach Dr. Max. Lekáreň to požičiava od narodenia bábätka až do prvého polroka. Dr. Max aj spolupracuje s neziskovou organizáciou Nadácia Krížovatka. A na ich stránke aj viete nájsť výpožičné miesta monitoru dychu.